Ty si vážne myslel, že na Signature nemáme žiadnu veľkosť? Teraz ťa presvedčím o opaku. Každá jedna veľkosť. Máme tu najnovšie štvorky, na ktoré som už robil videá a popri tom si povieme aj malý príbeh. Písala mi jedna pani, že chce 21, malé Jordany, olivové a tak sa aj stalo. Lenže ja som si zle prečítal správu a boli to 21, musel som doobjednať. Zatiaľ mi zostáva do rok a pol takáto maličká teniska. Samozrejme, doobjednal som jej veľkosť ako potrebovala. Na to, že to je malá teniska, má brutálne spracovanie a vnútri je o mnoho mäkšia ako normálne. Jediné, čo ma mrzí, že prichádzajú s takýmto boxom a nie s tým oficiálnym, čo majú štvorky. A poďme sa pustiť do tých, ktorých by chcel každý. A to sú Men's. O nich sme si robili video a ak si ho stále nevidel, tu je ukážka z neho. Keď som videl tieto tenisky, hneď som ich musel objednať. Zelená farba vôbec nie je moja obľúbená, ale táto teniska ma presvedčila o úplnom opaku. Som rád, že som ťa presvedčil o opaku a už teraz vieš, že na Signature máme vážne všetko.